Mnohí z nás si občas povedia, že v práci, ktorú robia, nie sú šťastní alebo že im nedáva takú materiálnu zábezpeku a stabilitu, akú by chceli. Prípadne má práca negatívny vplyv na súkromný život. Rádio Košice. Už tento víkend sa v Košickej historickej radnici uskutoční druhý ročník festivalu Na 100%. Ten spája ľudí, ktorí chcú od života viac. Je to festival osobného rozvoja, čo znamená, že návštevníci sa môžu učiť od úspešných a zisťovať, ako mať úspech v akejkoľvek oblasti. Nemyslíme iba mať peniaze alebo chodiť na dovolenky. Pokračuje zakladateľka festivalu Ivet Tomášková. Pre niekoho je úspech mať fajn vzťahy alebo meditovať 30 minút denne alebo čokoľvek to môže byť. Ten osobný rozvoj je práve to docieliť to, čo chcem, to, čo ja pokladám za svoj úspech. Celá naša filozofia, celý ten osobný rozvoj, to všetko je o tom užiť si ten život na 100% a naučiť sa žiť tak, aby sme s tým boli v konečnom dôsledku spokojní. A to je pre nás taká priorita a preto aj ten názov Na 100%. Festival minulý rok pritiahol hlavne ľudí na voľnej nohe, manažérov, podnikavcov a podnikateľov. A hoci má tento ročník podtitul Prebudený podnikateľ, tak vítaní sú všetci, ktorí sa chcú rozvíjať v čomkoľvek. Okruh tém však bude primárne hraničiť s podnikaním. Ako podnikať na internete a užívať si život. Napríklad biznis a spiritualita je veľmi zaujímavá téma, lebo veľa ľudí si tieto dve veci odpája, že buď budem taký duchovnejší, alebo buď budem makať na sebe. Ale potom tam máme aj rečníkov a témy, ktoré sú také duchovnejšie, napríklad Pavla Baričáka, ktorý je autorom série kníh Šlabikár šťastia o pozitívnom myslení a máme tam suveréna duchovné zážitky, ktoré mi zmenili život. Práve prienik týchto dvoch tém, biznis a spiritualita, to bude hlavnou témou na 100%. Len doplním, že Pavol Hirak z Baričák bude rečniť v sobotu od 9:00, suverénov v nedeľu po 16:00. Rečníkov však bude oveľa viac. Práve v tej komunite podnikavcov, podnikateľov, pre nich sú tam aj ďalšie zvučné mená. Martin Mažár je v rámci Slovenska taký jeden z najväčších expertov na predaj. Učí, ako efektívne predávať za krátky čas. Potom tam máme z tých zvučnejších mien, je tam ešte Suki Vahivala, britský multimilionár. Máme tam Tomáša Lukavca, ktorý je expert na osobnú značku. Martin Mažár bude mať prednášku v sobotu od 14:00 a Suki Vahivala od 16:00. Tomáš Lukavec o osobnej značke porozpráva v nedeľu popoludní. Inak Ivet Festival založila minulý rok úplne sama, tento rok jej pomáhajú traja ďalší spoluorganizátori. Pre mňa je to tvorenie takej komunity ľudí, ktorí sa chcú rozvíjať, ktorí chcú robiť niečo naviac a teraz nechcem dehonestovať žiadnu prácu, ale možno, že je to práve komunita ľudí, ktorým nestačí ísť na 8 hodín do práce, potom prísť unavený domov a na víkend zabudnúť na to, že čo ja vlastne robím tu na tomto svete a potom zase v pondelok ísť nudený do práce, ale že sú to práve ľudia, ktorí hľadajú nejaké možno svoje jedinečné talenty, chcú ich využiť na niečo, chcú podnikať. Ako dodala, osobný rozvoj sa dá docieliť stretávaním s ľuďmi, ktorí majú ambície niečo zmeniť. Bude to, myslím si, pre nich jedna z najpovzbudivejších vecí, aspoň pre mňa to tak bolo. No a preto robíme takéto akcie a tento festival, aby sa tí ľudia mali šancu medzi sebou spoznať a aby sa z nich stali priatelia, aby sa v každodennom živote mali šancu podporovať, povzbudzovať a spoločne rásť a tvoriť pekné veci. Ďalšie podrobnosti o programe festivalu Na 100% vám prezradíme po pesničke. Rádio Košice. Z Rádia Košice Union J hudba dokáže neuveriteľne nabudiť, ale rovnako tak aj stretnutia s talentovanými, úspešnými a pozitívne naladenými ľuďmi. Aj to je myšlienkou festivalu Na 100%, ktorý bude tento víkend v historickej radnici v Košiciach. Po vlaňajšom prvom ročníku tam opäť môžete stretnúť zvučné mená podnikateľského sveta a duchovného rozvoja, aby odhalili svoje know-how. Pokračuje zakladateľka festivalu Ivet Tomášková. Na prvom ročníku bol napríklad Tomi Kitkovač, ten boxerista, ktorý mal tému Mentalita víťaza, čo teda v jeho podaní bolo veľmi zaujímavé. Potom tam bol napríklad Freddy Icy. No a prvý ročník, pre mňa to bol ako veľký prelom. Prvá akcia takáto vôbec na východe a ľudia chodili za mnou po tomto festivale a naozaj ďakovali mi, boli šťastní a si to žiadali opäť, takže mňa to povzbudilo na to, aby sme pokračovali a sa to pokúšali robiť stále väčšie. Na druhom ročníku sa už ako spoluorganizátor podieľa aj minuloročný účastník festivalu Ján Kuba.
Tak ako Iveta Tomášková spomínala, tento festival sa mi veľmi páčil z toho hľadiska, že bolo môjim snom sa takéhoto niečoho zúčastniť a nič také sa na východe nekonalo, aspoň do minulého roku. Všetko to bolo väčšinou v Bratislave a na západe. Po skončení prvého ročníka som prišiel za ňou a povedal som jej, že mi vlastne splnila taký malý sen a dosť mi to nielen otvorilo oči, ale hlavne ma to naštartovalo vo veciach, ktoré vo mne akoby tápali, proste chcel som sa v niečom pohnúť a toto bol taký môj rozbeh v realizácii. Možno budete aj vy rovnako motivovaní po sobote a nedeli a využijete nápady rečníkov aj v praxi. Program bude pestrý. Už som niektorých rečníkov, ktorí budú na festivale, počul. Osobne sa najviac teším asi na Martina Hlinku, pretože som ho míňal aj na internete, nepočul som veľmi o ňom a rieši tému efektívne vzdelávanie a celkovo efektivita ako taká. A keďže ja rád robím veci efektívne a nerad strácam čas, tak táto téma mňa osobne najviac zaujíma. Okrem hlavných speakerov ponúkne festival aj tých bonusových. Bude ich 8, medzi nimi napríklad aj Silvio Michal, ktorý odhalí rôzne tajomstvá charizmy. Tiež tam bude Janka Chytráčková, ktorá bude riešiť, ako si budovať svoju osobnú značku. Takisto bude sa tam riešiť aj financie, finančná stránka, ako hospodáriť a podobné témy. Každý by si tam mal nájsť tú svoju myšlienku, odpoveď na to svoje, prečo vlastne prišiel na ten festival, prečo chce niečo zmeniť vo svojom živote, chce sa ďalej rozvíjať, posilovať svoje silné stránky a hľadať to svoje prečo v živote. Okrem speakerov sa môžu účastníci tešiť aj na hudobných hostí. Vystupovať bude už spomínaný Suvereno, ktorý sa venuje aj osobnostnému rozvoju a povie o svojom živote. Hudobnou zložkou bude aj Juraj Hnilica, opäť zakladateľka festivalu Iveta Tomášková. Gro festivalu sú prednášky a workshopy, ale na rozdiel od prvého ročníka sme sa teraz rozhodli zaradiť aj nejaké hudobné vstupy. A si myslím, že o týchto veciach je fajn teda mať prednášku a workshop, ale niekedy sa cez umenie všetky tie veci povedia ako si jednoduchšie, krajšie a silnejšie. A práve Juraj Hnilica, ktorého ľudia určite poznajú z Československo má talent, kde sa dostal až do finále, alebo Suvereno, tak to sú ľudia, ktorí tvoria hudbu, ktorá je plná takýchto myšlienok. O chvíľu si niečo povieme o prezraditeľných prekvapeniach, ale reč bude aj o tom, ako sa dostať k lístkom na tento festival. Rádio Košice. Prajeme vám krásny štvrtok, festival na 100%, to je 100% výnimočný festival osobnostného rozvoja s podtitulom Prebudený podnikateľ. A zažiť ho môžete v sobotu a v nedeľu od 8. do 19. Okrem prednášok rôznych motivátorov a úspešných ľudí bude aj hudba a niekoľko ďalších bonusov. Pokračuje spoluorganizátor festivalu Ján Kuba. Tak máme pripravených 16 workshopov, potom bude tam množstvo rôznych stánkov s motivačnými predmetmi, DVD audionahrávky, knihy, bude tam koučovacia zóna, kde budú môcť zadarmo si prejsť polhodinovým coachingom, ale najzaujímavejšie prekvapenie, ktoré sme pripravili, je zahrnuté vo VIP lístku a je to VIP večierok, na ktorom sa zúčastní mnoho speakerov a budú môcť na ňom účastníci komunikovať priamo so speakerami. Bude tam pripravené skvelé občerstvenie, skvelá atmosféra a celé sa to bude vlastne niesť v tej téme podnikanie z pláže. Spomenutý bol VIP lístok, ale samozrejme existuje aj klasický typ. Viac nám o nich povie zakladateľka festivalu Iveta Tomášková. Podrobné info o všetkom, čo vám festival prinesie, sa dozviete na 100%.sk. Stovka sa píše číslom a percent slovom. Tam si zároveň môžete zakúpiť aj lístky na tento festival. Klasický, ktorý zahrňa všetky workshopy, sprievodný program v rámci akcie. Samozrejme treba prísť čím skôr, aby si ľudia vychytali čo najlepšie miesta. A potom teda je ten VIP lístok, ktorý takisto zahrňa všetko to, čo klasicky. Plus chystáme pre VIP účastníkov nejaké motivačné darčeky, možnosť sedieť v predných radoch, čiže najbližšie k rečníkom. A ešte raz pripomíname VIP večierok, respektíve party na 100%, ktorá bude v sobotu i v nedeľu od 19. do polnoci. Mimochodom, Iveta tento festival organizuje po druhý raz, ale aj vzhľadom na myšlienku festivalu práca s ľuďmi napriek polročným prípravám naplňa. Asi najväčšou výzvou za veľkým podujatím je dať dokopy veľký tím ľudí, ktorý sa o to stará a efektívne tých ľudí viesť, aby bolo všetko fajn, aby boli všetky strany spokojné a zachovať si aj takú svoju milú tvár a zároveň zabezpečiť, aby to bolo všetko dobre. A na koho by ešte chcela z pestrého programu upriamiť pozornosť práve zakladateľka festivalu? A ja osobne sa teším na Michala Mikuláška, ktorý je celkom mladý človek, má iba 22 rokov
rokov, ale je na ňom zaujímavé práve to, že vo svojich 20 rokoch sa stal milionárom v českých korunách a myslím si, že je to taký dôkaz pre mladých ľudí, že nemusia čakať, kým vyštudujú a že nemajú kopec času, teda majú, ak chcú, ale že ak do toho idú so správnym postojom, tak môžu dosiahnuť skvelé výsledky už vo veľmi mladom veku. Veríme, že sme vás motivovali zúčastniť sa takejto interaktívnej formy osobnostného rozvoja. Je to jedinečná možnosť, ako od úspešných ľudí dostať know-how. Získate konkrétne rady od odborníkov pre začatie alebo aj zlepšenie svojho podnikania a práce. Okrem toho vám môžu pomôcť nájsť riešenia problémov, ktoré vás v živote brzdia alebo ťažia. Všetko o festivale nájdete na stránke na100%.sk. Rádio Košice.